Základná škola na Nejedlého ulici sa píši novou učebňou. Zatiaľ v nej ale chýbajú tí najdôležitejší žiaci. Ako náhle do nej prídu, môžu sa ponoriť do sveta prírodných vied a skúšať napríklad reakcie chemikálií, spoznávať druhy rastlín, živočíchov či modely bunky. Veľmi sa teším, že na našej škole sa podarilo zriadiť novú prírodovednú učebňu. Je určená prioritne pre žiakov na hodiny prírodovedných predmetov, a to na prvom stupni na prvouku a prírodovedu a na druhom stupni hlavne na hodiny biológie, fyziky a chémie. Čo sa týka fyziky, sú tu pripravené špeciálne stoly, kde je privedený elektrický prúd, kde žiaci môžu robiť pokusy. Aby učebňa bola učebňou kvalitnou, nechýba v nej ani priestor na štandardné vyučovanie. Je tu preto klasická tabuľa a klasický dataprojektor. V prírodovednej učebni nebude samozrejme chýbať laboratórne sklo, chemikálie vhodné na základnú školu, modely rastlín a živočíchov, no a samozrejme aj model kostry. Predpokladáme, že v tejto učebni sa bude žiakom veľmi páčiť, pretože tu sa nebudú učiť takým tradičným spôsobom, ale budú tu objavovať, budú sa učiť zážitkom, spoznávaním, čo je pre nich veľmi prínosné a zaujímavé. Budeme mať aj rôzne špecializované krúžky popoludní, kde budú môcť tiež žiaci realizovať také obohacovanie a získavanie skúseností takým prirodzeným zážitkovým spôsobom.